Milí diváci, vítame vás pri sledovaní relácie Metro dnes. Venovať sa budeme ďalšiemu bodu z rokovania májového zastupiteľstva, schváleniu novej metodiky pri zmene územného plánu v prospech výstavby bytov. A predstavíme vám aj finálnu podobu tzv. Oddychových oáz na Mudroňovej a Vazovovej ulici. V štúdiu sa o novej divadelnej komédii porozprávame s Dušanom Cinkotom a Marianom Labudom a o maďarskej kultúre v Bratislave s pani Izabelou Jék. A v závere máme pre vás pripravený tip na výlet do rakúskeho mesta Salzburg i návštevu huslistky Barbory Botošovej. Začíname ako vždy krátkymi správami. Vláda schválila rekonštrukciu národnej kultúrnej pamiatky Kaštieľa v Rusovciach. Ten je v správe úradu vlády a využívaný bude na reprezentatívne účely aj sprístupnený verejnosti. Celkové predpokladané výdavky sa oproti roku 2019, kedy bolo financovanie schválené, zvýšili a odhadujú sa na takmer 110 miliónov eur. Rekonštrukcia by mala byť dokončená do konca roka 2029. Systém regulovaného parkovania PÁS v hlavnom meste má viacero noviniek. Medzi nimi nová mestská aplikácia PÁS, platba parkovného cez SMS, aj nové klientské miesto na zimnom štadióne Ondreja Nepelu. Novinkou je tiež možnosť predčasného ukončenia parkovacieho lístka. V reakcii na petíciu Dajme Šancovej šancu na život mesto uviedlo, že zatiaľ neuvažuje o redukcii jazdných pruhov na Šancovej ulici. Došlo by tým k zníženiu priepustnosti bez vhodnej alternatívy, tvorbe dopravných zápch i zvýšenej produkcii exhalátov. V súčasnosti magistrát neuvažuje ani o vyznačení vyhradeného jazdného pruhu pre verejnú hromadnú dopravu smerom na Pražskú ulicu. Staré mesto spustilo do ostrej prevádzky nový inteligentný systém regulácie vjazdov do pešej zóny historického centra. Po novom sa do nej nedostane žiadny vodič bez povolenia, okrem záchranných zložiek. Mestská časť zároveň zaviedla striktné pravidlá pre kuriérov a zásobovacie vozidlá, čím chce vytvoriť bezpečnejšie historické centrum mesta pre peších. Športová zóna Pasienkov a Tehelného poľa má novú dominantu. Minulý týždeň bolo v priestore pred Domom športu slávnostne otvorené nové olympijské námestie. Investorom revitalizácie priestranstva bol Slovenský olympijský a športový výbor v spolupráci s Domom športu a mestskou časťou Bratislava Nové mesto s využitím príspevku od Ministerstva športu a cestovného ruchu. Jarovskú Bažanticu pred 300 rokmi rád navštevoval syn Márie Terézie a neskorší cisár Jozef II. V druhej polovici 18. storočia bol v areáli z kameňa vybudovaný cestný most. Koncom júna 2022 vydal Krajský pamiatkový úrad rozhodnutie k jeho obnove. Avšak podľa štátnych lesov nie je kultúrna pamiatka v ich vlastníctve. Mestská časť Jarovce je preto pripravená prevziať most do svojho vlastníctva a s pomocou eurofondov ho zrekonštruovať. Pôvodná metodika zmien územného plánu na žiadosť developerov v záujme rozvoja nájomného bývania hovorila o odovzdaní časti nadhodnoty vo forme nájomných bytov. Po novom prišlo mesto s aktualizáciou tejto metodiky a za zmenu územného plánu na bytovú výstavbu bude môcť developer zaplatiť. Pre rok 2024 poslanci zobrali na vedomie aj koeficient tejto sumy. Pred troma rokmi zverejnilo mesto výzvu pre developerov a majiteľov pozemkov týkajúcu sa zmeny územného plánu v záujme rozvoja nájomného bývania. Za zmenu územného plánu mali developeri podľa pravidiel časť z nových bytov odovzdať do mestského bytového fondu. Po novom prišlo mesto s aktualizáciou tejto metodiky a za zmenu územného plánu na bytovú výstavbu bude môcť developer zaplatiť. Pre rok 2024 poslanci zobrali na vedomie koeficient vo výške 130 eur za meter štvorcový naviac získanej hrubej podlažnej plochy na stavbu bytov. Platí to, že developeri by v podstate pri tejto novej politike mali vždy
participovať, alebo teda táto kontribúcia by mala ísť minimálne do 20% v nájomných bytoch a ten zvýšok, teda od 80% viac, teda pardon, do 80% by bolo vlastne kontribuovaný vo forme finančného alebo nefinančného plnenia. Ten presný pomer by sa mal per územie vlastne identifikovať nejakým spôsobom na novo, pretože niekde možno budeme potrebovať viacej tej verejnej infraštruktúry, ako je prípad konkrétne Mlynských Nív, a niekde možno menej. V takom prípade bude proste viacej tých nájomných bytov a bude menej vlastne investícií do toho, do tej ostatnej infraštruktúry. Viete si to predstaviť, vážení kolegovia, že sa odvíjame od rovnakej ceny podlažnej, hrubej podlažnej plochy metra štvorcového v týchto rozličných častiach mesta Bratislavy? Vieme, aké zisky dosahujú investori v niektorých lukratívnych lokalitách, aj keď sú to lukratívne projekty v okrajových mestských častiach alebo iných mestských častiach, nikdy nedosahujú takú výšku ako v centre mesta. Takže 130 eur zhruba, povedzme obrazne 1000 eur zisku na meter štvorcový, 130 eur pre mesto je mizivá protihodnota, hanebná protihodnota, prodevoporská protihodnota. Nedávno sme tu mali na stole aj potrebu úveru, pán kolega, a pozrite si len tú navrhovanú výšku kontribúcie na Mlynských Nivách. Však vážení, my by sme si nemuseli brať úver. Rozumiete tomu? Mesto nemá na základné investičné aktivity, nemá na budúcnosť, nemá na sociálne služby, nemá na splácanie úverov. A my tu nás za 130 eur za meter štvorcový navyše púšťame, meníme územný plán v prospech a v prospech bývania, ktoré zaťaží mesto ďalšími potrebnými nákladmi a službami, nielen školy, nielen športoviska, ale aj tie sociálne služby. A tí starci tam prídu a tie osamelé osoby, ktoré budú potrebovať sociálne služby a tak ďalej a tak ďalej. To je ako obrovská zodpovednosť, ktorú teraz máte. Ak nezahlasujete za zvýšenie poplatku, tak si budem proste musieť myslieť, že som bola príliš veľkorysá, že som schválila ten úverový rámec, že jednoducho vám na tom, aby mesto malo adekvátne príjmy do svojich ústupkov, nezáleží. Že developeri si môžu kúpiť zmenu územného plánu, tak aby mohli viac ekonomicky vyťažiť dané územie, tak prosím vás, nedávajme im to lacno. 130 eur za meter štvorcový si myslím, že je nízka suma a podliehame tu developerskému tlaku. Samozrejme, im sa bude všetko máliť a budú hovoriť, že to je už viac nemôžu. Pozrite sa, za aké ceny sa predávajú v byty v Bratislave, starších novostavbách, nie to v nových. Takže naozaj, ak obchodujeme so zmenami územného plánu, tak nebuďme aspoň lacní Jožkovia. Nový systém kontribúcie chce mesto vyskúšať v zóne Mlynské Nivy, pre ktorú vypracovalo samostatnú urbanistickú štúdiu. Mesto rozhodne nerezignovalo na politiku nájomného bývania. My ďalej veľmi intenzívne a systematicky pracujeme na tom, aby sa nájomné byty stali Bratislave realitou. V tejto metodike hovoríme, že v územiach nad 4 hektáre budeme okrem nájomných bytov pýtať od developerov príspevok na občiansku infraštruktúru, vybavenosť a dopravu. Pretože byty, ani nájomné byty v takýchto veľkých územiach bez potrebnej infraštruktúry nemajú zmysel. V lokalitách do 4 hektárov stále 100% nadhodnoty vo forme nájomných bytov. Ale nezabúdajme prosím na to, že tie byty tie by zostali vo vlastníctve mesta, aby sa zhodnocovali s nárastom svojej hodnoty, aby sa zvyšoval majetok mesta a zostali by nám. Takto dostaneme nejaké peniaze, ktoré sa preinvestujú, Boh vie kde, a peniaze budú preč. Ale keby sme mali tie byty, tak stále sú naše a tá hodnota porastie. To je podľa mňa zásadný rozdiel celej tej metodiky alebo toho pohľadu na tú vec. Tie peniaze budú určené na tri veci. Bulvár s električkou a dva parky. Na nič iné a v tom území. Takže konkrétna úplne vec. A budú v majetku mesta, samozrejme. Pri danom koeficiente 130 eur za meter štvorcový hrubej podlažnej plochy na stavbu bytov, získanej zo zmeny územného plánu, má zo zóny Mlynské Nivy získať od developerov takmer 88 miliónov eur, z čoho len 20% bude naďalej použitých na rozvoj nájomného bývania. V zóne, v ktorej má v budúcnosti žiť až 30 tisíc ľudí, však chýbajú školy a aj iná občianska vybavenosť. To je nejaká dobrá vôľa developera, že v nejakom čase niečo zaplatí. Ale keď sa ten developer rozhodne, že tú dobrú vôľu nesplní, tak my nezastavíme zmenu územného plánu. Zákon nehovorí o tom, že môžete vyberať peniaze za to, že sa zmení územný plán. Čiže ja si myslím, že kontribúcia nie je právne vymožiteľná, je to len dobrá vôľa developera a my môžeme len dúfať, že ju v nejakom čase splní. Čiže
Toto by som rád vysvetlil, že akým spôsobom vlastne sa k týmto peniazom, o ktorých hovoríme, dostaneme, či naozaj je nutné toto zahustenie. Či Ružinov má na to strebať takýto náraz počtu obyvateľov? Ja si myslím, že keď má dneska Ružinov 70 tisíc, 86, takže to bude prirastok 25% obyvateľov. Však to si tí ľudia samotní vyhodnotia, či to je veľa, alebo to není veľa. Primátor Matúš Valo počas svojho mandátu v rámci mestského programu nájomného bývania presadil už viacero inovácií. A len čas ukáže, v prospech koho budú slúžiť. Martina Frelich-Činovská, Televízia Bratislava. Onedlho tu máme okrem školských prázdnin aj tie divadelné. A tak by sme vás radi pozvali na taký pekný záver divadelnej sezóny, komédiu Moji drahí chlapci. V štúdiu dnes vítam dvoch zo štyroch účinkujúcich hercov, Mariana Labudu a Dušana Cinkotu. Vítajte u nás, páni. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Dobrý deň. Moji drahí chlapci je originálnou slovenskou komédiou. Pán Labuda, váš pán otec hral v mnohých českých komédiách. A my Slováci sme tak vždy trošku zaostávali za tým českým humorom, za tými komédiami. Myslíte si, že táto komédia sa im vyrovná? No tak neviem, no tak je iné trošku film a divadlo, to sa nedá porovnávať. Ale táto komédia je veľmi príjemná, odkedy som si ju prvýkrát prečítal, až dúfam, že až po premiéru, že sme prešli nejakým procesom v tom období s Duškom, aj s režisérom, aj s Reuškou, aj s Peťom. A veľmi sa na to teším, je to hovorím, že je to príjemné, veľa sa tam nasmejeme a už len, aby prišli diváci nás podporiť. Autorom hry a Moji drahí chlapci je Igor Jankovič. Je plná skvelých dialogov. Je tá hra postavená najmä na tých dialogoch? No je to konverzačná komédia, takže je to veľmi, veľmi ťažké zrealizovať situačne. Ale tak snažíme sa, bavíme sa na tom a to je podstatné. Dúfame, že tak ako my sa budú baviť aj diváci. Súčasťou predstavenia je aj slovenská hudba, slovenské piesne v podaní Mariana Čurka. Uvidíme vás aj tancovať? Aj spievať, aj tancovať. Áno, a to je to najťažšie, sklbiť ten spev, tanec a herectvo do toho. Ja obdivujem všetkých muzikálových hercov, pretože to je, ja si pripadám jak úplný idiot a blbec, lebo to je najťažšie. Ale keď si na to človek zvykne, tak potom už je to príjemné. Ja by som to vo všetkej úcte až tak nenazval tancom. No. Ako, je to taký herecký pohyb v podstate k pesničkám. Ale mali ste choreografa. Aby nečakali diváci muzikál, to chcem iba povedať, že mali sme, samozrejme máme choreografku Elenku, ktorá nám veľmi pekne postavila na našu tanečnú menej schopnosť tie tance. Čiže slovenská hra, slovenské piesne, slovenské kostýmy, čo ešte také... Slovenskí herci. Slovenskí herci, čo ešte také rídzo slovenské nájdeme na javisku? Tak sú to aj slovenské mená, že? Áno. Ja sa volám Laco. Ty si Tóno. Ja som Tóno. Takže. Miško. A hlavnú Jolanka. Predstaviteľku Rea Janušíková, Riniková, ona sa volá Jolanka. A Jolanka sa volala moja teta, môjho otca, sestra, takže to som veľmi rád, že si ju aspoň takto pripomínam. Okrem vás sa pohybuje v Jolankinej spálni aj Peter Krajčovič, čiže traja muži, jedna žena. Čo môžeme prezradiť z toho deja tejto komédie? Asi nič. Nech to zistia diváci. Nech to zistia. Môžeme možno, že jedné z nás troch je manžel, nebudeme prezrádzať, ano. Toto môžeme povedať. A tí dvaja sú milenci a si to všetko vydiskutujú práve v tejto hre. Tak o toto je zaujímavejšie. Ak sa pozriem na ten plagát, máte tam kostýmy. Vidím, že jeden z vás je teda polovník. Potom tam horár, máme, polovník. Áno, potom áno. Koho tam ešte máme? Stavby vedúci Laco, áno. A poštár Miško. Dramaturgiu a režiu majú na starosti manželia Kolejakovci, konkrétne Zuzana ako dramaturgička a produkčná a Vojto ako režisér. Oni sú známi ako divadlo Zábavka, čiže tvorbou, predstaveniami pre deti. Cítili ste taký iný prístup režijný voči vám zo strany Vojta? Nie, oni sú veľmi profesionálni obaja, nemajú len detské projekty, majú rôzne iné žánre a Vojto má veľmi pekné divadelné videnie. Čiže my sme mu uverili asi hneď na začiatku, že
áno, určite to bude dobrá spolupráca. A chcem len povedať, že Zuzka Kolejáková nie len dramaturgiu, ale stará sa nám aj o kostýmy, stará sa o celú ten, o ten vizuál spolu s Jakubom a ešte aj texty piesni napísala ona. A hlavne aj PR ona robí takové. Áno, áno, áno. Čiže obidvaja manželia majú s nami dosť veľa roboty a my sme veľmi radi. Ako sa im podarilo dať dokopy práve vás štyroch? Ako vám to funguje spoločne? No možno tým, že sme obidvaja plešatí, tak to bolo im to vyhovovalo. Ale to, myslím, že toto nebolo kritérium. Nie, nie, nie. Prvým takým nápadom bolo vlastne Igor Jankovič, autor tejto hry a ďalších. Vymyslel si taký plán v podstate, že z nás dvoch skúsi spraviť takú novú komickú dvojicu. A máme napísané aj ďalšie hry, tak uvidíme, ako sa ujme táto. Tak to bol ten hlavný dôvod, prečo nás. A veľmi sme radi, že sa k nám podarilo teda obsadiť Renátku a Peťa Krajčoviča, lebo akurát sme o tom hovorili s Majom, že jak neskutočne dobrý tím sa dal zrazu dokopy a hrozne sa z toho tešíme. Renátka si zmenila meno naposledy, keď tu bola u nás, mala iné priezvisko. Už má 3 mená. Má 4 mená teraz. No, tak asi sa vydala. Pravdepodobne. V premiére môžeme túto hru vidieť v Stredisku kultúry Bratislava Nové Mesto. To sa nachádza na Vajnorskej ulici a bude to 23. júna. Je premiéra a potom repríza 27. júna. Pôjdete s touto hrou ďalej aj z Bratislavy? Tak je tam plán ísť na jeseň na nejaké také turné a uvidíme, ako to vyjde, ale tak my sme zvyknutí, my si herci, že sme vlastne kočovní a celý život sme na cestách. Ja už si vlastne hovorím, že keď sa aj modlím niekedy, tak ja si hovorím, D je jednotka moja každodenná, lebo ja som na nej fakt akože mesačne niekoľkokrát, takže sa teším na tie zájazdy. Toto predstavenie vlastne pôvodne bolo plánované ako zájazdové, čiže všetko je tomu prispôsobené na cestovanie. Zmestí sa to do veľkého auta, my do menšieho, aby sa to tak proste skoncipovalo na tieto mimo bratislavské cesty. Takže veľmi sa teším a stále je to v ponuke, takže my nevieme ešte presne, že kedy, kam pôjdeme. Radi by sme išli všade a veľakrát. Všade, kde vás sa volajú. Tak. Tak. Od teatier k Dunaju, ak sa hovorí. V úvode som spomínala tie divadelné prázdniny. Aké budú tie vaše divadelné prázdniny? No, nebudeme mať až také divadelné prázdniny. My pokračujeme teda mimo tohto divadla s Na srdci mi hraj po amfiteátroch v lete a chystáme krásne čarohry na Smolenickom zámku s Markom Igondom. No a v môjom prípade festivaly, pretože my sme si v divadle Astorke založili aj kapelu Trezor, tak pôjdeme na festivaly do Piešťan, potom Vodný hrad Hroncek, Kremnické gegy, takže máme čo robiť. Budeme mať sústredenie s kapelou, aby sme sa čo najlepšie zohrali. Takže perné leto nás čaká. Ak by vás chceli diváci vidieť naživo počas leta, skúsme dať takú malú pozvanku okrem tohto predstavenia. Tak ja už som spomenul, že na Hronseku budeme každý víkend skoro. Potom v Piešťanoch, čo je ten festival Piešťanskej zábavy, festival zábavy, tam Jožko Vajda to organizuje. No a Kremnické gegy, to už je vždycky stály termín na konci augusta. A ak by sme mohli približiť ten Smolenický zámok, čo sa tam bude diať? Marko Igonda so svojou dcérou, vlastne jeho dcéra napísala Balor, hra čarohry je ako projekt na viacero hier a chystáme to na Smolenickom zámku. Marko Igonda to režiruje aj v tom hrá. Je to o starých bohoch, približiť takú tú našu históriu, takú ľudskú históriu, nehovorím o štáte, ani o krajine, ani o Slovákoch, ale taká veľmi krásna, mystická, veľmi svetelne výtvarno ladená hra. Uvidíme, že asi to divákov zaujme. Nočná samozrejme. Moji drahí chlapci, bude trošku komornejšie predstavenie ako v týchto Smolenických námok a Piešťany, ale na čo sa môžu diváci tešiť? Čo by im malo toto predstavenie priniesť? Toto naše predstavenie? No tak ja dúfam, že je tam teda veľmi veľa humoru. Už tá samotná situácia je vtipná, keď
Manželka má vo svojej domácnosti manžela a dvoch milencov, tak to prináša vtipné situácie. No a niektorí sa tam možno aj zo života nájdu v tých situáciách. Ja by som povedal, že v prvom rade chceme zábavu priniesť ľuďom. Nech sa pobavia a spolu s nami. A či už je tam konflikt taký, alebo hen taký, na všetko sa dá pozerať naozaj s humorom a záleží fakt na uhle pohľadu, či všetko bude teda tragicky, alebo sa na tom zasmejeme a ľahšie prejdeme akékoľvek problémy. Tak. Ja vám, páni, veľmi pekne ďakujem, že ste si dnes našli čas prísť k nám do štúdia a prajem vám krásne leto a veľa spokojných divákov. Ďakujeme aj vám. Aj vám. V dnešnej dobe potrebujeme smiech ako soľ. Ak chcete smiechom odštartovať skvelé leto, zarezervujte si svoje lístky na divadelnú komédiu Moji drahí chlapci 23. júna a 27. júna v Dome kultúry Nové mesto na Vajnorskej. Mesto predstavilo finálne riešenie na Vazobovej a Mudroňovej ulici. Na základe reakcií a spätnej väzby obyvateľov na farebné plochy v blízkosti škôl, teraz magistrát prišiel s riešeniami, ktoré majú priniesť skutočné zlepšenie v kvalite a bezpečnosti. Čo konkrétne tieto zmeny prinesú, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Dopravné riešenia v okolí škôl na Vazovovej a Mudroňovej v podobe zrušených parkovacích miest, plastových stĺpikov a farebných obrázkov sa stretli s kritikou odbornej aj laickej verejnosti. Krajský dopravný inšpektorát im vytýkal rozpor s platnou legislatívou a negatívny dosah najmä na bezpečnosť. Môžeme potvrdiť, že zo strany Krajského dopravného inšpektorátu v Bratislave, Krajského riaditeľstva policajného zboru v Bratislave, došlo k vydaniu nesúhlasného stanoviska v súvislosti s uvedeným prípadom. Dôvodom vydania tohto nesúhlasného stanoviska bol za prvé rozpor s platnou legislatívou a rovnako aj bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky v danom úseku. Podľa mesta však išlo iba o dočasné riešenia a verejnosti predstavilo trvalé stavebné riešenia, ktoré vzišli zo skúseností a spätnej väzby od obyvateľov. Finálne riešenie na Vazovovej prinesie nové vyvýšené priechody prechodcov. Namiesto betónu a asfaltu tu pribudne zeleň, stojany na bicykle a lavičky. V rámci intervencie vzniklo aj 10 nových miest na parkovanie alebo vykladanie. Na Mudroňovej sa rovnako uskutočnia zmeny, ktoré reagujú na blízkosť školy. Vytvorených bude 16 nových miest na krátke parkovanie a pribudne aj rýchlo obrátkový pás, kde môžu naraz zastaviť 4 autá alebo školské autobusy. Zmeny, ktoré majú zlepšiť bezpečnosť a komfort detí, sú súčasťou celomestského projektu Mesto pre deti, ktorý zastrešuje Metropolitný inštitút Bratislavy. Predstaveným finálnym úpravám mesto pristúpi začiatkom letných prázdnin. Martina Frelich-Činovská, Televízia Bratislava. Bratislava bola vždy multikultúrnym mestom. Miešali sa tu rôzne národnosti, náboženstva, aj kultúra, od keltskej, rímskej, cez židovskú, nemeckú, maďarskú, chorvátsku až po tú slovenskú. To dáva nášmu mestu jedinečný ráz a všeho chuť. Dnešným hosťom v našom štúdiu je rekordérna komunálna politička, ktorá je poslankyňou mestskej časti Podunajskej Biskupice neuveriteľných 47 rokov. Pani Izabela Jejk, vitaj. Bela, budeme si týkať, lebo sa roky poznáme. Okrem toho, že takmer polstoročie pôsobíš v komunálnej politike, ty sa dlhodobo venuješ maďarskej kultúre, si predsedničkou mestského výboru Čemadoku, teda Maďarského spoločenského a kultúrneho zväzu na Slovensku. Ako to je vlastne s tou maďarskou kultúrou u nás? Ako fungujete? Tak Čemadok ako taký, ako najväčšia kultúrna organizácia, občianske združenie Maďarov na Slovensku, vzniklo pred 74 rokmi, v roku 1949. A až do roku 1995 sme boli v štátnom rozpočte ako organizácia.
a v 96. roku Mečiarova éra nám zatrhla tie financie, z ktorých sme proste robili všetky programy a z ktorých boli platení aj zamestnanci Čemadoku. V 96. roku tých 10 miliónov korún v tom čase proste zmizlo, sme nedostali už ani korunu, takže tým pádom aj zamestnancov sme museli prepustiť ako v Čemadoku a všetko to išlo na dobrovoľnej báze. Keďže je to národnostná kultúra a my Maďari, čo sme sa tu narodili a čo tu žijeme, tak tú svoju identitu chceme zachovať aj tú svoju kultúru pre našu ďalšiu generáciu, tak sme to robili ako dobrovoľne na vlastné náklady, aj na vlastné trovy, aj na vlastný voľný čas. Jedine po 26 rokoch, minulý rok v 22. vznikol zákon o Čemadoku 182/22 a tým pádom ročne sme dostali do rozpočtu 300 000 eur, čo ďaleko nesiaha k tým 10 miliónom korunám, ale nevadí, aspoň niečo, aspoň na nejaké platy tých tajomníkov oblastného a mestského výboru sme mohli docieliť. Čemadok ako taký má veľmi jednoduchú štruktúru, je republiková rada, 15 obvodných výborov a dve mestské výbory, Košice a Bratislava. A máme 443 základných organizácií a dohromady tento spolok ročne predstaví okolo 4,5–5 tisíc predstavení všelijakého charakteru, či už právneho, či už folklórneho, alebo recitále a takéto veci proste prevádzkuje. Ja ako mestský výbor Čemadoku, ku mne patrí 7 základných organizácií, ako najväčšie aj čo sa týka členitosti, aj počte členov je Podunajské Biskupice. Potom máme organizáciu v Starom meste, v Petržálke. Máme v Novom meste a to sa rovná s folklórnym súborom Sötež, to Nové mesto. Potom máme maďarský hudobný spolok a máme mládežnickú organizáciu. Tieto základné organizácie majú svoje vlastné celoročné plány, majú výročné členské schôdzi a podľa toho potom si určujú aj vedenie. Koľko asi Maďarov žije v Bratislave? Vedela by si povedať v dnešnej dobe? Ťažko to povedať, že koľko. Kedysi v Bratislave bolo 11% maďarskej národnosti, ale teraz po poslednom sčítaní sme veľmi proste klesli. Keď ja spomeniem len Podunajské Biskupice, ktorá bola najväčšia obec a 99% maďarskej národnosti, teraz z tých 24 tisíc obyvateľov máme iba 1972 obyvateľov, ktorí sa priznali proste k tejto národnosti. Koľko je z toho druhým jazykom, to neviem, ale toto je proste žiaľ. Tak ako sa menil čas, tak sa menilo aj skladba obyvateľov. My si povedali o štruktúre, o financovaní. Poďme ešte k aktivitám, hlavne k tým bratislavským, čo pripravujete. V Bratislave už dlhé roky robíme na jeseň najväčšie akcie a to sú mestské kultúrne dni. V tomto roku je to už 37. ročník. Začíname vždy s 1. oktobrovou nedeľou v Biskupiciach. Tie základné organizácie, ktoré som spomenula, tak tie majú svoje programy práve do tohto mestského podujatia a to sa uskutočňuje buď v Ružinove, v Ružinovskom kultúrnom dome, alebo v Biskupiciach, vo Vetvári v kultúrnom dome, alebo v kostoloch, alebo napríklad, čo máme, to je aj celoštátny charakter, teda celorepubliková rada to má na starosti, ale prevádzkuje to ako mestský výbor. Je to napríklad podsta svätému Ladislavovi a to sa koná vždy v deň Ladislava 27. júna a je to v primaciálnom paláci na nádvorí, čo sa nachádza kaplnka svätého Ladislava. Tam je obyčajne svätá omša a zároveň aj koncert po svätej omši. A nad týmto programom už roky rokúce má patronát
vždy aktuálny primátor mesta. A prečo práve svätý Ladislav? Lebo o svätom Štefanovi vieme, ale... To je ďalší náš svetec, ktorý proste má zásluhu na, teda na, v histórii a vôbec ako, medzi maďarskými svetcami. A s kým všetkým, Bela, spolupracujete? My ako mestský výbor už viac než 30 rokov spolupracujeme napríklad s maďarskými inštitúciami, občianskými jednotkami v Čechách. Aj tam je zväz Maďarov v Prahe, v Brne, v Ostrave. A takisto je aj zväz Maďarov v Rakúsku, vo Viedni. S nimi takisto už od 91. roku spolupracujeme a máme aj spoločné programy, ktoré sú zakotvené aj v Mestskom kultúrnom dni. Proste v tom reťazí programov je zakotvený aj program vo Viedni, v Altenburgu, alebo v Prahe, vyslovene priamo v Prahe, alebo v Brne, alebo aj v Ostrave. Aj tento rok máme takéto. Ty si, Bela, za svoju dlhoročnú prácu pre maďarskú kultúru, pre šírenie tej maďarskej kultúry u nás, bola viackrát ocenená. Dostala si ako prvá aj ocenenie Samuela Zocha, čo je cena, ktorú udeľuje Bratislavský samosprávny kraj. Tá tvoja, niekam nám ju schovali. Aha, tuto sú vystavené, tá tvoja. Je podpísaná ešte prvým županom Ľubom Romanom. A tie ďalšie, to popíš sama, lebo je ich tu celkom dosť. Áno, som bola veľmi prekvapená a návrh na toto ocenenie, keď sa proste toto ocenenie zrodilo ako na župe, lebo však vtedy župa začala v roku 2003, tak náš nebohý bývalý starosta inžinier William Naď, ten ma navrhol a dostali sme vtedy štyria túto cenu, aj výročnú cenu. Potom nejakých 5 alebo 6 osôb dostalo pamätný list a ďakovný list župana. Takže toto je moje také a potom rôzne ocenenia aj z maďarských inštitúcií. Ja by som ale prišla teraz skôr k tvojej takej srdcovke, o ktorej viem v komunálnej politike, a to sú cintoríny. Mesto práve teraz pripravuje nové všeobecne záväzné nariadenie, alebo už pripravilo. Čo by si na túto tému vedela povedať? Už ste to vy mali v Podunajských na komisiách? Ako bývalá mestská poslankyňa v rokoch 2010 až 2018, tak vtedy som sa začala zaoberať s touto tematikou, lebo s týmto sa nikto nezaoberal v tom čase. Vtedy bola vytvorená aj komisia v rámci hlavného mesta a sme pochodili všetky cintoríny a sme sa snažili proste dať do poriadku to, čo nebolo v poriadku. No teraz zase od 2012. roku sa VZN ako všeobecne záväzné nariadenie nezmenilo. Teraz sa to trošku upravilo, len mne sa nejak nepáči. Ja teraz vychádzam z Podunajských Biskupíc, kde som už poslankyňou 47 rokov a takisto mám na starosti cintoríny. Nepáči sa mi to, že v tom čase, v tomto poslednom čase sa tam nič nové neupravilo. Ten dom smútku je už si moc pamätá. Treba tam opraviť, upraviť interiér, exteriér. No a interiér nie je upravený tak, k tomu adekvátne, ako sa zvyšujú prenájmy týchto priestorov. To, že sa to zvýši aj teraz, to nie je až tak veľmi zle. Myslíš teraz nájmy hrobových miest idú hore, nájmy aj tých miestností, všetko ide hore, ale to nie je až také, že by to človeka zabilo. Áno, ale vieme povedať, o koľko asi? O nejakých 20-25% majú zvýšiť tieto ceny. Len nepáči sa mi to, že tie cintoríny, pohreby na cintorínoch sa robia bezhlavo. Konkrétne v Podunajských Biskupiciach bol rozšírený cintorín. Okolo nejakých 400 hrobových miest sa tam vytvorilo. Ja som od začiatku žiadala ktorého riaditeľa Marianumu, lebo však sa menili, aby sa tam pochovávalo rad za radom. A nie tu, tam, hen tam a potom ostanú voľné, prázdne miesta. A nikto nedodrží 2x1 meter proste rozmery hrobov. A tým pádom tam vznikne zase
Prales. A máš nejaké informácie ešte, keď sme boli v komunálnej politike, hovorilo sa o novom cintoríne v Bratislave. Máš nejaké informácie aj v tomto smere? Či? Nemáme. Jednoducho hlavné mesto nenachádza priestor pre nový veľký cintorín a to je veľmi, veľmi zle. A v tomto novom návrhu VZNK je tam aj predkúpa alebo rezervácia hrobových miest. Ja hovorím, že ja som veľmi proti tomu, lebo budeme mať plné cintoríny prázdnych hrobov. Nie, že by ponúkli tie hroby, ktoré už, o ktoré sa už nikto nestará, ale sú tam len tak na pospas. Tie nech si niekto zarezervuje a nie nové úplne čisté miesta, lebo potom nebudeme mať kde pochovávať ľudí a ešte stále nemá ľudstvo v pamäti urnové pochovávanie. Ani urnové steny nie sú v každom cintoríne. Poďme ešte, Bela, stručne k tomu, kde stále si, a to je 47 rokov, poslankyňa mestskej časti Podunajskej Biskupice. Tie mali výročie veľmi významné. Áno, minulý rok sme, aj predminulý rok sme oslavovali 800. výročie prvej písomnej zmienky o Podunajských Biskupiciach a o kostole svätého Mikuláša. Takže pri tejto príležitosti sme vydali tri publikácie, napríklad štvorjazyčnú knihu Podunajskej Biskupice vo víre dejín, kde je proste celá história biskupic popísaná. Potom našli sa v kostole svätého Mikuláša nové fresky z 12. 13. storočia, tak kostol Kamenný svedok, tiež sa tam spracovala dôležitá časť toho nálezu a taktiež každým rokom, každých 5 rokov vydávame posledné živú históriu posledných 5 rokov biskupíc, tak tá kniha tiež uzrelo svetlo sveta. Takže snažíme sa nejak spropagovať tú našu 800-ročnú históriu biskupíc. A čo v nej je také, čo by stálo za vyslovene upozornenie, čo možno všetci nevieme, treba z miesto alebo nejaký bod histórie? Ja by som upozornila na túto knihu, lebo toto nie je len knižná ponuka, ale je 14 zastaveníčok z tejto knižnej ponuky pozdĺž stredu obce Podunajských Biskupíc. V štyroch jazykoch je to popísané, to je celá história Podunajských Biskupíc. To sa oplatí, keď príde teraz dobré počasie, prejsť si tieto zastavenička, si to prečítať. Áno, a čo je pre teba to naj podunajský? No, pre mňa ako rodáčku priamo z Podunajských Biskupíc, nie z Bratislavy, ale tam doma som sa narodila, tak pre mňa vôbec celá tá obec, lebo pre nás mestská časť je obec, to je dedina, my ideme do dediny a to, čo sa tam odohráva, tí ľudia, ktorí ma od malička poznajú, ja ich takisto poznám, lebo však ja som pre nich tam prakticky 24 hodín denne. Pre mňa je kostol svätého Mikuláša, to je to gro, ktoré môže byť proste a tam takisto a to farské spoločenstvo, ktoré tam funguje dvojjazyčné, to by si mali zažiť niektorí ľudia, ktorí neveria tomu, že dá sa takto spolu existovať. Dá sa existovať, lebo toleranciou a láskou k blížnym sa dá všetko dosiahnuť. Krajšie si to nemohla zakončiť, Bela. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoje rozprávanie a držím ti palce, nech ti tá tvoja energia ešte roky vydrží. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a dúfam, že pán Božko mi dá ešte nejakú silu, aby som mohla pre spoločnosť aj ďalej pracovať. Rôznorodosť nedelí, naopak obohacuje. Možno aj preto sa v Bratislave páčilo aj slavnému dánskemu rozprávkárovi Hansovi Christianovi Andersenovi, ktorý pred 185 rokmi pri svojej krátkej zastávke v našom meste o Bratislave povedal, že je rozprávkou. Nech ňou zostane aj vďaka kultúrnej rozmanitosti, ktorá k nej odjakživa patrí. Salzburg je viac ako len Mozartovým rodným mestom a dejiskom známeho hudobného festivalu. Nad mestom sa vypína jeho hlavný symbol, pevnosť Hohensalzburg, ktorá je najväčším v pôvodnom stave zachovaným hradom v strednej Európe. Poďte sa s nami presvedčiť, vďaka čomu sa malebné staré mesto Salzburgu dostalo do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Salzburg sa považuje za jedno z najkrajších miest celej Európy a je zaradený do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO.
je nielen známym Mozartovým rodiskom, ale má množstvo ďalších zaujímavých pamätihodností a nádhernú architektúru. Salzburský kniežací arcibiskup Markus Sitikus si dal postaviť letnú rezidenciu, akú svet dovtedy ešte nevidel. V rekordne krátkom čase, 3 rokov, bol v roku 1615 v renesančnom slohu dokončený jeden z najveľkolepejších zámkov na severnej strane Alp. Pri návšteve si môžete prehliadnúť priestory zámku a zoznámiť sa s jeho históriou. Súčasťou prehliadky zámku Hellbrunn je aj unikátne predstavenie, pri ktorom je hlavným aktérom voda. Od mechanického divadla cez jeleňov chrliacich vodu až po hydraulické automaty ohromuje expozícia svojou originalitou a prekvapivými efektami. Desiatky fontán v zemi skrytých vodných trysiek, tajomné jaskinky a vodou poháňané figurky potešia malých aj veľkých a zvlášť v horúcom lete poskytnú vítané osvieženie. Rozľahlý park zámku Hellbrunn bol z časti vytvorený ľudskou rukou a z časti ponechaný v pôvodnom stave v podobe prírodného biotopu. Hrad a jeho park tak tvoria nádhernú kulisu pre snúbencov, ktorí sa rozhodli vstúpiť do manželského zväzku. V samotnom srdci historického Salzburgu bol v roku 2014 slávnostne otvorený dom Cartier. V komplexe budov, ktorý zahŕňa rezidenciu, dom a benediktínsky kláštor svätého Petra, môžu návštevníci obdivovať viac ako 2000 ohromujúcich predmetov z 1300-ročnej pohnutej histórie mesta. Z diaľky viditeľné Múzeum moderného umenia na vrchu tzv. Mnišskej hory prezentuje umenie 20. a 21. storočia, ako aj vlastné zbierky a fotografie. V minulých rokoch tu vystavovali mnohí poprední svetoví umelci a okrem výstav nadchne aj krásnym výhľadom na mesto. V roku 1606 dal kniežací arcibiskup Wolf Dietrich postaviť prepichový zámok pre svoju milenku. Dnes je zámok Mirabel a záhrada veľkou atrakciou pre návštevníkov Salzburgu a miestom, kde sa konajú tie najromantickejšie svadby pod slnkom. Najmä v mramorovej sále, v ktorej koncertoval Wolfgang Mozart a vedie do nej nádherné barokové anielské schodisko. Priľahlá Mirabelská záhrada je barokovým klenotom záhradnej architektúry v centre mesta. Prírodovedecké a technické múzeum navštívi denne niekoľko tisíc návštevníkov, najmä detí. Hneď pri vchode ich uvítajú obrí jaštery a vo veľkolepých akváriách a teráriách sú živočíchovia z celého sveta. O pár krokov ďalej sa otvára pohľad do nekonečného vesmíru a vo vedeckom centre sa s fyzikou, technikou a ďalšími vednými odbormi môžu zoznámiť na desiatkách experimentálnych stanovištiach. Salzburg je od slovenských hraníc vzdialený iba 300 kilometrov. A vďaka salzburskej karte a jej výhodám budete mať na deň alebo dva bezplatný prístup ku všetkým pamätihodnostiam, vstup do všetkých múzeí, bezplatné užívanie verejnej dopravy a ďalšie výhody. Vynikajúca hudobnička a huslistka Barbora Botošová pochádza z hudobníckej rodiny. Jej otec je známy hudobník Eugen Botoš a starým otcom bol legendárny huslista Ján Berky Mrenica starší. Je teda prirodzené, že sa táto krásna mladá dáma rozhodla zasvetiť svoj život hudbe a pokračovať tak v rodinnej hudobnej tradícii. Vnúčka slávneho deda, virtuózna huslistka Barbora Botošová vyštudovala aj strednú, aj vysokú školu hudobnú. Talent sa iste dedí v rodine, jej starý otec bol totiž Ján Berky Mrenica starší. Ja som sa vlastne narodila v hudobníckej rodine a s tou hudbou som už bola od malička tak spätá, že ani som ju nevnímala ako niečo, čo je nejakým spôsobom veľmi výnimočné alebo niečo ojedinelé. A
Myslím si, že tým, že som bola vlastne taký detko Liblink, bolo prirodzené, že budem hrať na husliach, lebo samozrejme daroval mi hneď, keď som mala rok a pol husle. Hneď sa mi venoval, ukazoval mi rôzne veci, ako by som mala cvičiť, čo by som mala cvičiť a tak ďalej. Čiže to bolo také prirodzené. Asi som to už mala istým spôsobom predurčené, ale nikdy som tomu nejak nekladala nejaký väčší odpor. Myslím si, že v takých 10-11 rokoch ma to tak chytilo, že sama som si hľadala ten čas a sama som nejak prepadla tomu, tej vášne, tej láske k tej hudbe. Odvtedy prešlo veľa rokov a z vás je známa hudobníčka, virtuózna huslistka. Stretla som sa už viackrát s tým, že keď som hrala, tak ľudia prišli za mnou a mi hovorili, že im svojim prejavom alebo tónom, ako mi znejú husle, že im veľmi pripomína môjho starého otca, čo bola pre mňa obrovská satisfakcia samozrejme, lebo v tomto bol on určite nielen pre mňa, ale pre veľmi veľa ostatných hudobníkov vzorom. A nemám to tak, že by som ho chcela nejakým spôsobom napodobňovať. Robím len to, čo cítim a to, ako to ja proste v sebe mám. A ak to niekomu pripomína jeho, že má niekto pocit, že niečo z neho tu ešte ostalo, tak to je pre mňa určite jedna z najväčších satisfakcií. No ale nám, laikom, sa zdá, že len stlačíte strunu, potiahnete sláčikom a nástroj vydá zvuk. Tam záleží na veľmi, veľmi, veľmi širokom spektre veci, ktoré človek dokáže fyzicky vykonať. Rôzne druhy vibráta, rôzne druhy tlaku, farby, to určite, keby som vám to ukázala, tak určite by ste zrazu neboli like, zrazu by ste to všetko započuli. Máte aj vlastnú kapelu, hráte s inými zoskupeniami. Akému hudobnému žánru sa najviac venujete? Ja som vlastne vyštudovala klasickú hudbu, čo vlastne aj môj dedo, aj môj otec, aj moja mama veľmi chceli a ja som to samozrejme tiež chcela, že to bola vlastne, nechcem to nazvať, že to bola podmienka, ale určitým takým sofistikovaným spôsobom to bola taká podmienka, že musím študovať klasickú hudbu, ale ktorú som ja samozrejme vždy milovala a aj budem ju milovať. V dnešnej dobe, možno keď sa všetko sa zangličťuje, všetko sa zeurópšťuje a tak ďalej. Takže myslím si, že ten štýl world music, ktorý je vlastne aj o tom zachovaní také nejakej identity rôznych národov, má veľký význam a som sa v tom veľmi našla. Takže keď som začala zakladať kapelu, tak takým môjim cieľom bolo vlastne prepojiť rôzne žánre a rôzne štýly. Vychádzať samozrejme z klasickej hudby a potom sa opierajú o túto world music. Takže snažím sa vytvoriť niečo iné. Niečo, čo nie je také prvoplánové, že sa len postavíme a ideme hrať nejakú ľudovku, alebo ideme hrať nejakú klasiku, alebo ideme niekoho skopírovať. Snažím sa, aby to bolo niečo, čo naozaj vytvoríme a nad čím začneme špekulovať, že ako by to mohlo pekne znieť. Ja osobne vnímam vlastne ten štýl world music istým spôsobom ako niečo, čo sa snaží zachovať tú identitu. Sú rôzne napríklad hudobné nástroje, ktoré sú príslovečné iba pre nejaký región, alebo nemusí to byť hudobný nástroj, môže to byť rôzny hudobný štýl, napríklad čardáš. Čardáš, či už maďarský, slovenský a tak ďalej, to nepoznajú napríklad v Španielsku. Tak potom zase v Španielsku môžeme vychádzať z flamenga, tieto rôzne tance. Toto sú pre nich typické a príslovečné hudobné druhy. A tieto hudobné druhy, keď sa dokážu upraviť takým spôsobom, ktorý je priateľný zrazu pre veľké pódia a pre ľudí kdekoľvek, a sa to zmixuje s niečím, čo človeku zas otvorí niečo, tak to ja považujem ako etno alebo world music. Už počas vysokej školy ste si založili vlastnú hudobnú skupinu a ste primáška. Vzhľadom na váš presne vyhranený hudobný vkus asi nebolo ľahké nájsť aj zloženie hudobných nástrojov aj spriaznené duše. Môj starý otec mi vždy hovoril, že ja budem raz primáškou. Že budem ako kedysi cinka panna. V tom čase som milovala klasickú hudbu a bola som zarytý klasik. Až potom to nejakým spôsobom vo mne prepuklo, lebo ja som človek, ktorý je nohami na zemi a vedela som, že nikdy nebudem nejaký klasický virtuóz, ktorý bude chodiť po svete a hrať velikánske koncerty. Vedela som, že je tu kopec oveľa lepších hudobníkov. Chcela by som vytvoriť niečo, v čom budem ja jedinečná a niečo, čo si budem môcť ja budovať. A vtedy mi prišiel ten nápad do hlavy, že však môj starý otec mi vlastne dal strašného chrobáka do hlavy a veľmi dobrú ideu, že by som mohla
začať pracovať na tom, že budem možno raz primáškou. No a vlastne tak to celé vzniklo, že som začala tým rozmýšľať, aké nástroje by som chcela, začala som rozmýšľať nad tým, akú hudbu by som chcela robiť. Ale uživiť sa ako hudobníčka na Slovensku nie je ľahké. Pokiaľ chcem sa živiť hudbou, tak musím robiť aj okrem tejto mojej kapely aj niečo iné. Preto som sa rozhodla tiež, že mám kvarteto ženské, kde sme vlastne 4 dievčatá zo školy. A potom mám tiež duo s harfou, to je tiež také veľmi zaujímavé, to ľuďom sa veľmi páči, ten nástroj samozrejme je to také veľmi vznešené. Sú rôzne menšiny, ktoré majú tú svoju hudbu a ktorú tú svoju hudbu majú strašne radi a sú taký, je tam taká tá spolupatričnosť. A uvedomila som si, že vlastne na Slovensku máme niekoľko národnostných menšín. Okrem samozrejme rómskej, lebo ja sama som Rómka. Okrem rómskej máme židovskú, rusínskú, srbskú, bulharskú, českú, nemeckú, maďarskú samozrejme. No je ich dosť veľa. A ja som sa rozhodla, že urobíme jeden koncert, na ktorom predostrieme hudbu národnostných menšín žijúcich na Slovensku. Tá hudba nie je len mojou prácou. Samozrejme, áno, živím sa ňou, ale je to v prvom rade pre mňa obrovské potešenie a obrovská radosť a obrovské šťastie, keď môžem, nielen to, že vyjdem na pódium a zahrám a ľuďom sa to páči, odmenia ma tým potleskom, lebo samozrejme toto je pre toho umelca, si myslím, že takouto najväčšou satisfakciou, ale aj len keď si vezmem ten nástroj do rúk a niekto príde a si s niekým zahrám a cítim tú jeho energiu, on cíti tú moju energiu, je to neskutočne naplňujúci pocit, ktorý by som naozaj veľmi dopriala každému, kto sa s tým nestretol. Verím, že ste si v ponuke relácie Metro dnes našli tému, ktorá vás zaujala, typ na kultúru či výlet. Na záver len pripomínam, že všetky naše programy, reportáže aj rozhovory nájdete aj na webovej či facebookovej stránke Televízie Bratislava. Ďakujeme za pozornosť a budeme sa tešiť na vašu priazeň opäť na budúce.